Jazdci národnou žrebčína Topolčianky, výstavisko Nitra a 50. ročník výstavy Agrokomplex 2026 s predpísaným pozdravom. Cylindry slávnostných trakov, vidíte, že na rukávoch majú emblém STR, čo znamená Slovenská republika Topolčianky. No a teraz si už poďme spoločne vychutnať biely balet a kvadrilu v podaní týchto 8 jazdcov zapísaných do Guinnessovej knihy rekordov, pretože odjazdili slávnostnú štvorilku 90 žrebcov z 15 štátnych žrebčinov v nemeckom Mannheime pri príležitosti majstrovstiev Európy v parkourovom skákaní. Slávnostná štvorilka. Vidíme cvik Vejar. A kľudne, keď sa vám páči nejaký cvik, môžete zatlieskať, naše kone sú na to zvyknuté.